A štartboxy sa otvorili, cena periodika naše novinky na druhej kategórii na 1800 metrov sa v tejto chvíli rozbehla. Vidíme tam práve Best Boxa, ktorý z najvyššieho štartového čísla mierí dopredu, ale je tam na bariére aj Jordana a takisto aj tempár Vuelto. Takže Jordana Vuelto Best Box, to je trojbolok, za ktorým je Saigon a v takomto poradí Jordana samozrejme s najvýhodnejším štartovým číslom bude opticky v popredí. Takže Jordana Vuelto Best Box. Nasleduje za nimi Diana Rosenšturm spolu so Saigonom, ďalej je tam All Yours, takisto nasleduje Romaneta, vedľa Romanety je tam so sedmičkou Stinger. Pri vybiehaní na protiľahlú stenu za Stingerom vidíme Van Dukeho, v tej poslednej tretine ešte je tam samozrejme Red Mission, takisto Thunderball a na priebežnej poslednej pozícii je to Tozan. Kone už máme v polovici protiľahlej steny, blížia sa na mentu 800 metrov pred cieľom, blížia sa na koniec protiľahlej steny a Jordana. Jordana od štartu vedúca Kobila z verenkyňa Pavla Kalaša pod Žekom Radkom Koplíkom ako prvá. Vytočí do oblúka pod výpadovkou. Jordana vypracovala si dvojdĺžkový náskok pred dvojicou Vuelto a Best Box. Takže Jordana akceleruje Vuelto Best Box na druhom, treťom mieste. Van Dijk sa posúva takisto vonkajšou stopou, takisto tam vidíme Thunderballa úplne vonka, úplne zvonkom, ale je to pri bariére Jordana Best Box a teraz prichádza aj Romaneta a úplne zvonka je to All Yours a takisto aj Stinger, ale Romaneta teraz sa to handicapov vyrovnalo, Romaneta Vuelto, takisto ešte Diana Rosenšturm Vuelto a takisto je tam All Yours, tak to sám neviem, kto vyhral tieto dostihy. Úplne vonka, úplne zvonkom, ale je to teda Jordana Best Box a teraz prichádza aj Romaneta a úplne zvonka je to All Yours a takisto aj Stinger, ale Romaneta teraz sa to handicapov vyrovnalo, Romaneta Vuelto, takisto ešte Diana